Známy koláčik žerbo je plný orieškov, lekváru a chrumkavého kysnutého cesta. Pripravte si ho so mnou v TV Varecha. Najprv si pripravíme kvások. Do vlažného mlieka rozdrobíme polovicu kocky droždia a počkáme, kým trošku vykysne, približne 5 až 10 minút. Do misy robota nasypeme polohrubú múku, pokračujeme práškovým cukrom, pridáme trošku soli, zmäknutú masť, 2 žltky a na záver pridáme ešte aktivovaný kvások. A všetko spolu vymiesime na cesto. Cesto máme už vymiesené, vďaka masti je krásne vláčne a teraz ho zabalíme do fólie a dáme na 10 minút do chladničky. Odpočinuté cesto preložíme na posypanú pracovnú dosku a rozdelíme ho na približne rovnaké 3 diely. 2 diely si odložíme bokom a z jedného kusu cesta vyvaľkáme plát. Plát potrebujeme rozvaľkať na veľkosť plechu. Cesto je naozaj vláčne, pracuje sa s ním výborne, takže nie je problém preniesť ho aj bez válčeka. Na plechu ho trošku porovnáme. Plech bol predtým tiež vymastený masťou, ale môžete použiť aj papier na pečenie. Plát cesta popícham ihličkou a teraz začneme s plnením. Najprv dáme polovicu lekváru. Ja som vybrala rybezľový, ale žerbo sa pripravuje aj so slivkovým alebo s marhuľovým lekvárom. A budeme pokračovať druhou dôležitou vrstvou a to sú mleté orechy, ktoré spojím ešte s kryštálovým cukrom. Ja som pre naše žerbo vybrala mix orechov. Sú tam vlašské oriešky aj lieskovce. A polovicu tejto zmesi rozdelíme na prvý plát cesta, kde už máme natretý lekvár. Opäť na pomúčenej doske rozvaľkáme aj druhý kus cesta. A opäť potrebujeme vytvoriť približne rovnako veľký plát, ako je náš plech. Opäť vyvaľkaný plát opatrne prenesieme na plech. A opäť pokračujeme, popíchame vidličkou opatrne. A teraz celý proces opakujeme. Rozdelíme druhú polovicu lekváru a rovnako aj druhú polovicu orechov s cukrom. Na druhú vrstvu cesta s lekvárom a orechami som ešte rozvaľkala tretí plát, vložila ho do formy a teraz necháme koláč kysnúť približne 45 minút a potom pôjde do rúry. Vykysnutý koláč vložíme do rúry vyhriatej na 180 stupňov a pečieme 30 minút. Upečený koláč som nechala dobre vychladnúť a medzi tým som si rozpustila čokoládu s trochou kokosového oleja a tu teraz na ten vychladnutý koláčik rozdelím. Opatrne rozotriem, aby vznikla rovnomerná vrstvička. Stačí jemná vrstva, aby sa koláčik dal aj dobre krájať. A necháme zatuhnúť. Skvelé recepty nie len na tieto žerborezy nájdete na našom portáli varecha.sk a tiež v našom krásnom mesačníku Varecha.